Ako sa zaregistrovať do skupiny na portáli liches.org, ktoré bude prebiehať napríklad čachový turnaj? Aj to si ukážeme v tomto videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri videu, kde si ukážeme, akým spôsobom sa pridať do tímu a takisto si to ukážeme aj z pohľadu administrátora tejto skupiny, akým spôsobom nových členov do skupiny môže prijímať. Poďme sa na to hneď sa pozrieť. Ja dávam zdieľať obrazovku, aby sme to videli presne od začiatku. V prvom rade si to teda pozrieme z pohľadu hráča, ktorý sa chce pridať do skupiny. Ja sa teda v tejto chvíli prihlásim pod svojim kontom Šachovej akadémie. No a povedzme organizátor alebo team leader nejakého tímu mi pošle link alebo odkaz na skupinu, ktorú vytvoril a ja chcem do nej vstúpiť. To znamená, ten odkaz na tú skupinu je práve tento. Ja si to sem takto nakliknem a už to tu mám. A vidím, že skupina sa volá Majstrovstvo základných škôl Bratislavského kraja 2020. Vidím tu nejaké informácie, ktoré tam zrejme ten, kto to vytvoril, dal, teda sú tu nejaké propozície, odkaz na livestream, kontaktná osoba, location, kde sa to bude hrať, no, v podstate každý doma, ale tým, že je to Bratislavského kraja, tak je to Bratislavský kraj napísané. Je tu dokonca aj nejaké diskusné fórum, do ktorého viem nahliadnúť, ale to nie je v tejto chvíli podstatné. Podstatné je, že ja v tejto chvíli chcem do tohto tímu vstúpiť. Ja vidím, kto v tom tíme sa nachádza, zatiaľ je tam iba jeden užívateľ, Michal V. A ja chcem teda do neho vstúpiť, tak kliknem veľmi jednoducho na Join Team. Teraz, nakoľko ten tím je nie že zaheslovaný, ale v podstate nemôže do neho vstúpiť kdokoľvek, tak ja by som mal napísať, je tu nejaká predvolená správa, že hello, I would like to join the team, teda dobrý deň, chcel by som vstúpiť do týmu. Môžem túto správu aj prepísať, napríklad, že ahoj Mišo, napíšem sám sebe, môžem vstúpiť, hej, čokoľvek, to je už na vás. A teraz vychádza tá dôležitá vec, na to, aby som odoslal svoju pozvánku, musím vyriešiť jednoťahový mat, ktorý tu vidím na diagrame. V tejto chvíli, teda, pokiaľ ste šachisti, tak je to pre vás asi elementárne, že môžeme dať mat dámov na F7, ale rád by som vám ukázal dôležitú vec, pokiaľ náhodou šachisti nie ste, alebo sa do vášho tímu chcú prihlásiť deti napríklad zo šachového krúžku, ktoré iba začínajú a nevedia si s týmto ešte hneď tak poradiť. Práve na tento prípad tu slúži tento help alebo pomoc, na ktorú keď kliknem, tak vlastne uvidím správne riešenie. To znamená, idem o nejaký ťah naspäť a pozriem si ten posledný ťah vlastne v tomto okienku, že dáma na F7 je to mat. Takže toto je nápoveda, aby som videl to správne riešenie. Kliknem si, teda stačí, keď si zapamätám, teda, že sa mám ísť dámou, že dám šach mat. No a idem, to okno som zrušil, idem naspäť do svojej žiadosti o prijatie do týmu. Spravím teda ten ťah, čo bol v nápovede. Vidím, že je to zeleným a hlási mi to, že checkmate, takže malo by byť všetko v poriadku. No a kliknem teda na Join Team. Join Team ešte nejde, lebo musím napísať 30 znakov, tak dám la la la, aby to tam bolo, OK. Teraz dám Join Team a moja žiadosť o prijatie do týmu by mala byť zaznamenaná. Ona je zaznamenaná a tu mi to aj napísalo hlášku Your join request is being reviewed by a team leader. To znamená, v tejto chvíli ešte vy nie ste členom týmu a čakáte na to, kým váš team leader vás potvrdí a vstúpite do týmu. Takže musíte ešte v tejto chvíli čakať. Poďme sa v tejto chvíli pozrieť na to, ako to vyzerá pre toho, kto vás prijíma do týmu. Takže mali ste ich, ja sa odhlásim zo Šachovej akadémie, prihlásim sa pod svojím účtom, ktorý práve používam na samotné hranie. Vidíte, som zabudol heslo. Dobre, už som v ňom. No a teda vy ste ten team leader toho týmu, tu si kliknete na váš tým, majstrovstva ZŠB a kraja. A čo je dôležité,
tak keď si na to kliknete, tak tu vám vyskočí, že one join request, teda jedna žiadosť na pripojenie. Pokiaľ ich bude viacej, tak ich bude viacej. Vidíte, kto sa vám hlási, teda hlási sa Šachová akadémia a je tu jednoducho napísané ešte ten odkaz, ktorý vám tam nechal ten človek. Ahoj Mišo, môžem vstúpiť. Vidíte aj, kedy tú žiadosť poslal. No a vy ako team leader máte teraz možnosť buď tú žiadosť o vstup akceptovať alebo zamietnúť. Taktiež ešte ja sa vrátim naspäť, pretože aj keď vy sa prihlásite do svojho Leadchessového konta, tak tú žiadosť dokonca vidíte aj tu v takejto ikonke, vidíte, že tu svieti alebo kliká číslo 1, takže môžeme aj na to takýmto spôsobom kliknúť a vidím, že kto sa hlási do akého tímu. Dobre, ja viem, že Šachová akadémia má v tomto turnaji alebo v tomto týme byť, takže potvrdím tú žiadosť, dám zelené akcept a keď idem medzi moje týmy majstrovstva ZŠB a kraja, tak v tejto chvíli, keď scrollujem kúsoček nižšie, tak vidím, že v tomto týme sa už nachádzajú dvaja ľudia, som to ja a je tu ešte aj Šachová akadémia, ktorú som pred chvíľou potvrdil. A takisto aj počet členov týmu vlastne svietí v tejto pravej hornej časti. Dobre, a teraz dajme si opäť malý strih. Ja sa odhlásim z tohto účtu a prihlásim sa pod druhým účtom. A v tejto chvíli sa pozrieme, že by sme mali vlastne v tom týme byť prijatí. Ako to vyzerá? Jedna vec je, že vám vlastne tuto zároveň aj bliká taký zvonček, že máte nejakú novú notifikáciu, ja si na ňu kliknem a ono vám to presne tuto ukáže. Majstrovstva ZŠB a kraja 2020, you are now part of the team, teda ste sa stali členom tohto týmu, môžem na to kliknúť a už som priamo v tom týme. Alebo keď idem z východzej obrazovky, tak idem na community, teams a vidím tu majstrovstva ZŠB a kraja, vstúpim a som tu a v tejto chvíli vidím, že sú tu dvaja členovia. Ja sa teda zo svojho účtu odhlásim, už viem, že som tam zaregistrovaný a tým pádom máte takýmto spôsobom prijatých členov vo svojom týme a takisto vy, keď požiadate o členstvo, tak takýmto spôsobom sa stanete členom nejakého týmu na šachovom portáli leadchess.org. Ja verím, že ste to všetci úspešne zvládli, či už vy, čo sa hlásite do týmov, alebo vy, čo potvrdzujete nových členov v týme a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.